Dobré ráno z marockého Marrakešu, právě teda jsme na raňajkách. V noci jsme sem dorazili už asi okolo pol jedenástej, alebo pol dvanástej bolo. A to máme raňajky na takom rooftope na streche tohto hotela, alebo takéhoto riadu, tak toto vyzerá všade naokolo. Takéhoto vyzerá. Neviem, či to bude teraz vidno, ale tu v ďalke sa nachádza najvyššia mešita v meste, na ktorú sa poďme pozrieť. Aha, všade na okolo takéto domy, takéto riady, presne ako my sme v takomto jednom. Riady sú takéto domčeky v tvare štvorca, kde v strede je záhrada s fontánou či s bazénom a nejakým spoločenským priestorom. Slúži to najmä pre súkromie a na udržanie teploty počas celého roka, keďže v Maroku je celý rok teplo. Tieto steny bránia slnečným lúčom, aby sa nedostali do stredu a tým udržujú nejakú tú teplotu a voda slúži ako prírodzené chladenie priestoru. Tak to vyzerá rovno pred hotelom, tak tu máme takýto trh. Neviem, ako toto je s bezpečnosťou, ale počul som, že tu je veľa zlodejov. Veľa zlodejov tu okráda turistov, tak asi musíme dávať väčší pozor. A tu hneď za tým už sú nejaké takéto asi miestne trhy. Keď sme sa išli večer, tu nebolo vôbec nič. Touto cestou sme sem došli. My už sme spolu s Ľudskou v Marrakeši boli 2 roky dozadu. Asi 2 roky dozadu to bolo, boli sme v Agadíre, ktorý sa nachádza asi 3 alebo 4 hodiny autom, odtiaľ to. Je to viac pri mori, toto nie je pri mori, toto je tak vnútri v Maroku. Ale boli sme teda pri mori, boli sme tam v júni, teploty boli veľmi podobné ako sú teraz, voda bola stále studená v mori, celý rok tu je okolo tých 25, 20 až 30, teraz v januári tu je 25, 26. To už aj vidno, koľko turistov je, už sú to aj lepšie podniky, lepšie reštaurácie a plno turistov, tu sú už hlavne iba turisti. A veľa taxíkov, také sú všade, teda žlté taxíky, to sú mestské. Inak boli sme v supermarkete, kúpili sme si 2 nápoje, kúpili sme si 2 čipsy a Oreo a nejaký taký banánový koláč, alebo čo to bolo. Zaplatili sme 2,50. U nás by sme zaplatili 3x toľko za to. Jediná vec, ktorú viem, že sa to v tomto parku nachádza, je ten modrý dom a pomník Yves Saint Laurenta, ktorý bol francúzsky návrhár, ktorý sa sem presťahoval. Žil tu na a hneď vedľa tohto parku je múzeum Yves Saint Laurent. Tu je takýto pamätník, nie je to pomník, nie je tu pochovaný, ale je to iba pamätník. A tu je napísané, že som narodil v Orane. Oran, mi sa zdá, že Oran je v Alžírsku. Tento modrý dom niekedy v 80-tych rokoch odkúpil práve tento Yves Saint Laurent spolu s jeho business partnerom, vtedy ešte neboli manželia. A dali to do poriadku, prestávali to, znova to vymalovali a upravili, keďže už tento dom chátral. Inak by tento dom už možno ani neexistoval. Tu majú tieto stromy, tu mi pomaranče rostú. Všade po okraji, že nie sú obere. Čo? Ako sa ti inak páčil park? Lebo je tam veľa paliem. Paliem? Asi. Park bol super, prešli sme za koľko? Pol hodinu? Hodinu? Hodinu sme tam boli maximálne. Tak hodinu si tam, keď sa fotíš pešetko. Inak je tu hrozne veľa takých kontrastých ľudí, aut. Sú tu luxusné auta a potom sú tu rozbité staré auta. Alebo to na čo chýba im akomé kolese v Pakistane, také auto sú odstavené. Všade mačky. A potom sú takéto luxusné auta. Pred chvíľou išlo Ferrari, tam bola tá Corvette, čo som stihol natočiť. Už sme si objednali prvé jedlo. Prvé jedlo je takéto kuracie s rýžou a zeleninou. Ja mám ešte ich marocké jedlo, tažín, ktoré mi ešte za chod dojde s mletým mesom. Takže to je prvý chod. A to už nám prišlo aj druhé jedlo. Toto je tažín s mletým mesom. Chcel som kurací, lenže takýto nemajú. Takže si ho ochutnáme inde. My sme takýto tažín mali kurací, keď sme boli tu 2 roky dozadu, sme išli na taký výlet, boli na takej púšti, kde sme mali taký domáci obed medzi domácimi. Boli sme tam s nejakou ešte takým starším párom, nejakých dôchodcov z Francúzska, s nimi sme tam celý deň išli. A mali sme tam takú obrovskú misu, takýto tažín. Tá misa sa volá tažín, v tomto varia, v tom sa to aj z toho sa to je. Toto meso, čo jeme, je kuracie, to je nejaký stroganov, je to s hríbami, je to nejaké smotanové omáčke s rýžou a chuť to veľmi dobre. A stojí to iba nejakých 4 eur. Koľko stalo? 3,50? 3,50 eur za takúto porciu. Tažín stal 4 eur. Úplne som to čakal dať čo trochu iné.
Nie je to zlé, len to paradajková mačka s mletým mesom. Takže tak to chutí. Chceli sme jesť tam oproti tomu modrému domu, lenže tam všetky jedlá stáli 10 až 12 eur a došlo mi to celkom veľa na Maroko. A hlavne tam bolo dosť plno, takže sme sa rozhodli, že pôjme ďalej. Kúkol som si Google Maps, bolo tam táto reštaurácia mala nejakých cez 1000 hodnotení, 4,7 z 5. Takže určite, že ideme sem pozrieť, ceny sú 3-4 eur za jedla, pizza tam stála od 1,50 €. Tak sme sa najedli, bolo to dobré. Sa nás tu zdravia, vítajú nás tu. Čo povedal? Welcome to Maroko. Všetci nás tu vítajú, sú tu milí ľudia, ale je to jediná krajina, ktorej ma pokradli. O tomto si ale povieme až o chvíľu. Tu už sa presuneme taxíkom do miestnej školy islamu. Taxíky tu stoja po centre fixnú cenu 50 dirhamov, čiže niečo okolo 5 eur. Inak to vychádza niečo pod euro za kilometer. Z letiska sme si vzali hotelové taxi, čo stálo bohužiaľ až približne 3x toľko. Čiže taxíky tu radšej rieši cez booking alebo priamo na letisku. Tu už nás vysadil a ku škole vedie takáto dlhá peša zóna, asi 50 minútová cesta medzi takýmito obchodíkmi. Ja nás to vťahol do nejakého obchodu, že musí ísť. Tak jej ukazuje, že nejaký arabský berberský štýl. Máš šatku na berberský štýl. It's berber style? It's the berber style, it's like hijab. Mm-hmm. It's a hijab. Fine. Yeah. That's why they show it for you. It's okay, Fatima. Fatima. Ja mám na to Mustafa. Mustafa. This for the sand. We have a lot of sand in Sahara. Nás tam ten predajca vťahol do toho obchodu, že je to pravý berber. Berberi sú pôvodní obyvateľia Sahary dole. Ponúkal nám nejaké berberské tie šatky, ľudské na koncu. Keď sme si že kúpili, ponúkal to za 35 eur dokopy, ale potom chcel zjednávať. Ale nechceli sme to, nepotrebujeme tie šatky, hlavne nemáme ani menu nemáme. A na konci dal ľudské takýto náramok, že to je z pravej ovčej vlny, to oni vyrábajú berberi. A že rúžový tento náramok prináša šťastie. Ľudsku každý jeden na motách, každému jednom obchodníkovi si vyskúša veci, lebo mu nevie povedať nie. Dobre. Tu už som ľudsko musel natočiť, ako sa to oblieka, keďže je to celkom komplikované, zaveže sa dopredu ako zásteru, prevleče nohami zozadu a vpredu uviaže. A tu už je ľudská šťastná, že si kúpila nohavice za 200 dirhamov, čiže nejakých 20 eur. A toto sú uličky už priamo do školy islamu. Takéto pekné uličky tu vedú vstupné. Je tam 50 dirhamov, čiže okolo 5 eur. Wow, to vyzerá pekne, ale v strede opäť fontánka malá. Má pekné detaily tohoto. Pozri sa na to. Sú pravdepodobne tie miestnosti, čo ukázali tých 136 izieb. Wow, to vyzerá fakt pekne, ale... Je to dosť zima, že? To sú, no to je jak vo väznici. Nebola to väznica? To vyzerá, keby cez to podávali jedlo iba. Také, no, to sú také komnaty, proste aké vo väznici. Tak som sa dozvedel, čo sú tieto miestnosti. My sme išli od konca, takže my sme nevideli to vysvetlivky týchto miestností. Myslím, že to je tá škola, lenže oni tí študenti tu bývali a toto boli ich internáty v tomto, akože bývali v týchto miestnostiach malých. Myslím, že to sú učebenia alebo dačo také. Hlavne by ma to nenapadlo preto, lebo neviem, myslel som si, že by zatvorali študentov do takýchto malinkých miestností, jak nejakých väzňov, takže preto som ani na tým nerozmýšľal, že by tu mohli bývať.
tu už pravdepodobne bude začínať ten trh, na ktorý smerujeme. Už podľa map by sme sa mali nachádzať takmer na mieste. Všade inak je tu bordel, špína, smrad. No, tak si tu žijú. Taký somar malý, chuďak. No a všade tieto obchody s fejkovým oblečením. Všade bordel. No. Afrika. Takže až tu na začína ten najväčší market v Maroku, najväčšina je v celej severnej Afrike. Tu už sú tie vonkajšie trhy, kde sa stretávajú turisti, aj domáci, sú tu rôzne obchody. Čo vyleva, osplechal mi nohu, super. Tak tu sa stretávajú domáci, aj turisti. Nákupníci tu až volajú. Ale vyzerá to lepšie, ako som očakával úprimne. Čakal som, že to bude taký market, jak boli tam vo vnútri. A zatiaľ tu aspoň zo začiatku vyzerajú tak na úrovni tieto obchody. Tu sú nejaké pekné reštaurácie. Tu má ovčie hlavy uvarené. Také špecialita. Thank you. No, we already ate. One thank more. You. No, thank you. You look skinny, brother. No. You look stubborn, no. Každý jeden si niečo ponúka. Thank you. Všetci tu dačo ponúkajú, nejak tu už vidno tých Afričanov, Černochov, ktorí sem došli z iných krajín, z Maroka, bo tu Černoši až tak nie sú. Tak tu ponúkajú ako v každej jednej európskej destinácii rôzne náramky, rôzne okuléry, rôzne fejky a snažia sa vám to vnútiť. Zatiaľ sme to tu ešte nevideli, až teraz sme to prvýkrát videli, presne aj tu na toto. Oni sú otravní, každému ponúkajú všetko, vnúkajú to do ruky, podvádzajú tu. Takže dávajte si na to pozor, nič zadarmo vám nedajú, keď vám to dajú do ruky, dačo zadarmo, tam skúsiš ako reštaurácie. Keď vám aj dačo dajú zadarmo do ruky, tak za vami za 30 sekúnd dobehnú a pýtajú si peniaze. Takže aj takto zdarma nie je. Ale vyzerá to tu fakt oveľa lepšie, ako som očakával, že to bude vyzerať. To by mal byť najväčší market, teda tu na. Asi ideme pozrieť nejakú reštauráciu, čo sa tu nachádzalo, to bude asi drahé, že? To bude asi z tých drahších zrovna. Skoro som potom stúpnul, lebo som išiel rovno dozadu. No to video. Video. Tu aj si. Matla Lucku a robí jej to, drží ju, nechce pustiť, že potrebuje jej to dokončiť a že nechce zísť za to. Aj keď máme tu na títo tipci, vypýtali si 30 eur za to video krátke. 30 eur, dal som mu 3 eurá, išiel som preč a naháňal iba tu, že chcú viacej. No, budem to točiť. Chytila mi telefón, vymazala mi videa, nevedel som čo chce. A ešte chce peniaze za to, že ide čo kresliť na ruku. Nechcela to ľudská. Jak som začal natáčať, utekla, že nechce byť natáčaná. Je to jej problém. Bohužiaľ. A tu je tá mešita. Poďme touto stelto sranou. To má opicu, vypýta si 50 eur, keď si ťa odfotím. No. Nevedal opicu. No, thank you. No. Give me down. Nebudem toto podporovať. Vôbec. Všetci sa tu snažia vás oklamať, zobrať peniaze, okradnúť. Dávať si pozor, ak sa vie, že všetci sú peniaze. Asi ideme preč. Asi ideme určite preč. Je to hrozné. Lukáš, toto je spravila na ruke a pýtala si 200. Ešte ani nedokončila a pýtala si za to 200. Tam sme sa postavili, išli sme rovno preč.
tuna sa nachádzame, ešte tá obrovská, najväčšia tuna v Maroku, ktorá sa teraz rekonštruuje, keďže v septembri tu bolo zemetrasenie na tomto námestí, ktoré zničilo túto mešitu. Slnko tam svieti, už zapadá, takže to moc nevidno. Ale zemetrasenie zničilo túto mešitu, takže teraz v rekonštrukcii. Pred pár rokmi týmto námestím otrasla jedna tragédia, ktorá sa tu nastala. Nejaký strelec tu vystrelal niekoľko ľudí, bolo to hrozný atentát tu na a zomrelo tam myslím cez 25 ľudí, 17 ľudí zomrelo a 25 bolo zranených. Tak tedy tu menej turistov chodilo, v Maroku je viacej takýchto vecí, ktoré tu nastali, kvôli čomu to menej turistov chodí, preto sa ľudia boja, bolo to viacej takýchto útokov. Aj teraz, pár rokov dozadu, v 2017 sa tu stalo, že, neviem vraveť asi detaily, ale možno väčšina z vás vie, čo sa tu stalo, kedy sa sem absolútne prestalo chodiť v podstate. Čo zabili tu jednu študentku, mám pocit, dvaja v horách. A už neviem, asi prežiteľ to, lebo je to fakt zlé. Už sme boli 2 roky dozadu tu na Maroku, boli sme v meste Agadir, čo je pri mori, takže sme sa boli kúpať v mori, bolo sa zima, takže sme sa moc nekúpali. Ale stalo sa nám taká vec, že večer na pláži sme mali položenú vodu, bolo to, pokradli ma o vodu. Bola to pol litrová fľaša vody, ale bolo. A jeden taký ešte mi vyťahoval peňaženku z váčku, takže dvakrát ma v podstate ukradli, chceli ukradnúť. Bolo to tak, že sme prechádzali po nábreží mora, sadli sme si na nejakú lavičku, boli sme len my dvaja tam vtedy. Sadli sme si na lavičku, nepozeral som vodu položenú vedľa seba na tej lavičke a tá voda mi zmizla a nejaký malý utekal s tou vodou preč. Bola to blbosť, bola to voda, ale stalo sa to, takže deje sa to aj také veci. Potom sme išli, prechádzali sme zasa opäť po tej ceste pri mori a malý sa mi zavesil na rameno, predával mi nejaké blbosti a cítil som, že mi zvačku vytiahol peňaženku a ťahal mi zvačku peňaženku. Takže už by som nedal peňaženku, asi minútu na mňa visel, nedal som zbaviť, bal som sa ho strčiť dole alebo čo, keďže oni chodia v skupinkách, chcú sa takéto mafie tu na, ktoré využijú takto deti na to, aby žobrali, aby kradli. A ak mu niečo spravíte, tak za ním stojí 10 jeho ľudí a kto vie, čo sa stane. Takže treba si dávať na to pozor. Funguje to tu hrozne veľa, čítal som to na internete aj, že takto to tu funguje. Takže dávajte si pozor, alebo sa Marku asi vyhnite, pokiaľ na toto nemáte nervy, jak ľudská teraz už nadáva, že tu nechce byť už ani po tomto. Videli ste sami, ako to vyzerá, my sme tam boli dokopy 5 minút a toto celé sa nám stalo v priebehu 5 minút. Ľudská sa tešila do Maroka a po dnešnom zážitku, čo ju henta vťahla tam a všetko, čo sme videli tu na, povedala, že do Afriky už v živote nejde. Že už Afriku nechce vidieť a už by chcela ísť ďalej. Ale budeme tu ešte 2 noci, takže ešte uvidíte viacej veci odtiaľto. Dúfam, že sa nám nič zle nestane tu na ešte, kým tu budeme. Neviem, keby som bol odporučil Maroko, tak neviem, možno niekde do rezortu. Ale inak takto mesta sú dosť nebezpečné a hlavne moc... Viete, vidíte vo videách. A dosť nebezpečné sú aj tieto dopravné situácie, ako tu sa jazdí. Ako každý vás, znamená autom, sa otiera o vás a auto, keď prechádza okolo. Takže oni normálne mi jedno, ako tu jazdia, narazia do vás, je im to jedno. Čo máš úzkosť? Praví, že kričal odzadu, že má úzkosti z toho už. No. Ako je to pekne, mi sa to páči. Ale druhý raz by som sem nešiel. Ale oni sú zvyknutí na to, už. Poďme si pozrieť asi nejaké iné africké krajiny. Hrozne ma láka Alžírsko. Chcem pozrieť do Alžírska. A možno niečo tam nižšie, taký Senegal, Gambiu. A tieto krajiny asi najbližšie, keby idem do Afriky naspäť. Sme si kúpili ešte banány. Tak 3 banány nastali 6 dirhamov. Čiže nejakých 60 centov približne. Opäť sme na tomto markete. Tu už to ale vyzerá trocha civilizovanejšie, to vidíte presne, ako sa tu jazdí. Skoro dojde Brazíl. No, takto toto vyzerá. Takže aj na to si dáva treba pozor. No, neboj sa, poď. Typek mi povedal f**k you. Ukázal prostredník. Takže super. Takže sme sa vrátili do tejto reštaurácie, sme boli predtým. Dala som si opäť toto kura. A ľudské si dala nejaké paradajkové cestoviny. Ukáž na ruke, čo máš. Čo na to povieš? Paráda, fakt. Paráda. Máš nejaké odporúčanie na tento market? Chodte tam. To je dobré odporúčanie. Takže ideme sa najesť. A neviem, či ešte dačo budeme dnes pozerať, keďže už vonku je tma.
tak tu sme zastali taxík, či nás zobere na hotel, ktorý je 1,5 km vzdialený a vypýtal si stovku z 10 eur, takže to absolútne vôbec. Predtým sme išli za 50 odtiaľ, to neviem, možno na druhú stranu nové centra a platili sme za, neviem, 5-6 km 5 eur. Aj to bolo veľa, to som musel dať menej. A tento si vypýtal teraz stovku, že minimálne 100. No určite. Takže ideme hľadať niekde taxík ešte a snáď nás dobere za 3 eurá. Mám tu 3 eurá, čo som ponúkol. Nechcel, tak bohužiaľ. Tak hneď na to sme narazili na taxikára, ktorému som pichol tých 30 dirhamov, čo sú 3 eurá. Rovno to zobral, ešte bol šťastný, že nás dobere. Bol to kilometr a pol a zobral nás sem. Takže taxikárov zjednávajte. Neberte pravého, čo sa vám zdá, že je hrozne veľa. Tak nechcú nás pustiť do hotelu a nikto tam zase nie je. Takže my už sme na izbe. Ľudská ešte išla do sprchy, ja som bol ešte hodinu, som sa bavila s typkom na recepcii, asi hodinku a pol dokopy. A riešili sme tam rôzne veci, od arabských vojen, po rôzne konflikty a politiku Afriky a všetky tieto veci. Mi to vysvetloval, ja som vedel, dačo sme sa bavili o tom. Ale riešili sme aj to, čo sa nám stalo dneska na tom markete. A celkom dosť sa čudoval, že od nás sme zaplatili dokopy len 3 eurá za to, čo sme všetko tam mali, som mu tu ukazoval aj tie videá. A vravel nám o tom, že tu mal nejaké dve Angličanky alebo dve Američanky, teraz si už nepamätám, čo tu boli. Spravili im to isté, čo ľudské na tej ruke. Pýtala si za to 30 eur, neviem, či presne henta alebo niekto iný. A keď im to nechcela dať, tých 30 eur, takže vraj vyťahli nôž. A že ich tam vyhrážali sa im, že ich bodnú, pokiaľ im nedajú tých 30 eur. Takže im dali tých 30 eur. Tie baby sa vrátili sem na hotel, povedali to tomuto recepčnému. On zavolal políciu a vrátili sa pre týchto... pre tieto dve baby, že ich zobrali a riešili to. A našli u nej ten nožík. A že sa stalo aj nejakým Američanom, že ich obklúčili a vypýtali si 120 eur za väčšie, mali to na ruke, má ľudská ešte nižšie. Za to si vypýtali 120 eur a že ich naháňali a proste chceli ich napadnúť za to, že im nedali tých 120 eur. A dali im to. Takže si dávajte pozor, nevždy to dopadne tak, ako to dopadlo u nás, nevždy sa z toho vymotáte, že najlepšia cesta je si ich začať natáčať. Jak som pravil ja, tak možno pre toho to vyšlo, že to už neriešili. Alebo sa báli toho videa, keďže je to tu trestné, toto čo robia. A začnite si ich radšej natáčať, vyhnete sa problémom možno aj, ale nevždy to pomôže. Práve sme sa vybrali na jednu hrobku, ideme sa pozrieť nejaké hrobky, ktoré sa tu nachádzajú. Hneď kúsok odtiaľ, to sú nejaké dva paláce. Teraz sme sem došli taxíkom, taxíky tu majú stať 50 eur v rámci centra, lenže taxikár si vypýtal stovku, tak som sa s ním hádal, nech mi to dá za tých 50, nechcel mi to dať, že mi to dá za 70. Tak sme sa tam asi 5 minút hádali o tom, že nech mi to dá za tých 50, inak mu nedám peniaze. Treba sa dohodnúť dopredu, treba sa s nimi pohádať, musia vám to dať za tých 50, keďže mi to viacero taxikárov už vravelo, že tarifa po meste je 50 dinárov. To veľký areál tu na... Tieto hrobky pochádzajú z dynastie Sádovcov, ktorí tu vládli. Sú tu pochované nejaké kráľovské rodiny, ktoré mali v tejto monarchii. Podľa Google by toto tu vzadu mala byť obrovská mešita, ktorá to obklopuje. Aj tu na... Malo by to byť na tejto strane, ale akože pokračuje tá budova aj sem, takže asi to je na oboch stranách. A okolo sú takéto hradby. A všade v tom sa nachádzajú tieto hrobky. Sú to aj takéto nízke, sú to aj vyššie. A sú aj vo vnútri, ale aj vonku. A je to po celé toto celé. Stalo to z tých 7 eur na osobu. A neviem úprimne, či sa na to oplatí sa mi spozrieť. Sú tu len toto v podstate a to je celé. Ideme ďalej. Tu je vstup do tých hrobiek a toto je tá mešita obrovská, ktorú sme videli znútra, ktorú som myslel. Tak toto je tá mešita. Hore tu sa prerába, inak všetko sa tu prerába, tieto mešity, všetky to veľké stavby. Kvôli tomu zemetrasenie, ktoré tu bolo v septembri, ktoré zničilo, určite ste o tom počuli, bolo tu hrozne veľa aj obetí tohto zemetrasenia, tak veľa vecí sa tu takto prerába teraz. Vonku je 27 stupňov a takto teplo, to nebolo ani keď sme tu boli v júni. V júni keď sme tu boli, bolo okolo 25-26, čo si pak aspoň pamätám. Takže predpokladám, že počas celého roka tu majú podobné teploty a ak sa chcete skúpať do Maroka, tak počítajte s tým, že až tak teplo tu nebude ani v lete, keďže oceán je tu chladný, sú tu tie studené prúdy, takže celý rok tu je celkom chladno a more je určite teplejšie všade inde než tu. Akože mne zima nevadí mi chladná voda,
ale už keď sme tu boli, bolo vonku 25 a mali sme sa skúpať do 20 stupňov vody v lete, tak to už som tam nevlezol ani. Tu je opäť zase také námestie, vyzerá to ako tam, kde sme boli včera, ale to sa nachádza ešte celkom ďalej. Inak sú tu všade zmenáre, takže nemusíte sa báť, že nájdete zmenáreň, potrebujete zamieniť eura. Práve teraz sme si zamiali 50 eur a dali nám to takmer presne podľa normálneho kurzu, žiadny poplatok, čo je super. Teď sme si kúpili nejaké kore, nejaké kary na kura. Tu má takéto veci. Toto nám daroval zadarmo. Toto je na pety. Myslím to, že sa škrabú pety. A toto, keď sa namočí, tak je slúži to ako lipstick, jak spoje lipstick. Rúž. To keď sa namočí, to vám potom ukážem. Toto keď sa namočí, tak to slúžilo berberom ako rúž na pery. Takže bohužiaľ sa dá naplatiť jedine hotovosť, všade chcú hotovosť, je to krajina hotovosti, nikde neberú kartu, ani na takýchto veľkých pamiatkách, ako je napríklad toto Badia palác. Nám to vravili jeden domáci tu na tom markete, že ten druhý palác je krajší, takže ideme radšej tam. Máme hotovosť iba na ten jeden palác, keď sme si zamenili 50 eur. A v reštaurácii sa dalo platiť jedine v hotovosti, tu sa dá platiť jedine v hotovosti. Bohužiaľ odchádzame z tohto paláca a ideme pozerať ten krajší. Takže ďalší problém, tu sme došli k Bahia palácu, lenže zatvorený kvôli tomu, že sa tam niečo natáča. Je tam nejaký festival a točí sa tam dačo, takže sa nedá dostať dno. Takže super. Môžeme sa vrátiť asi do toho, čo sme boli predtým. Tento palác sa nazýva Badi palác a slovo Badi, alebo teda El Badi, je jedno z mien boha islámu. Obrovský mínus tohto celého komplexu je ten jazyk. Všetko iba arabština a francúzština. Žiadny jazyk. Nic sa to nedozviete bez toho, aby ste si použili Google. Čo je škoda. Je to síce takéto muzeum, kde je všetko vysvetlené, ale keď tomu nerozumiete, bohužiaľ. No. Tu sme došli do takéto reštaurácie, bolo sa to, že Fluffy. Ľudská si dala tacos a ja mám nejaké kuracie. A sú tu celkom pohode ceny, okolo 5 až 10 eur, čo je fajn. Takže ja tam mám takéto kuracie s pire. Pýtal som si hranolky, mám pire a Ľudská má tacos s hranolkami. Vyzerá to dosť dobre. Áno, to tu vyzerá celkom strašidelne, až tmavé uličky a boli do toho divní ľudia. A ešte nakoniec celkom som bol zaskočený, ale takto vyzerá ich letisko. Takéto pekné letisko tu majú. A tu sú taxíky, ak chcete ísť z letiska na hotel, zoberte si radšej tento taxík. Teraz sme cestou na letisko platili 12, 120 dinárov, to sme nezjednávali, to si rovno vypýtal, takže presne som mal toľko. Sem sme išli za 30 eur. Takže radšej si zberte tieto taxíky. A to bude všetko k tomuto videu. Ja ti ďakujem za pozeranie tohto videa. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber, ak ho ešte nemáš. Vidíme sa u ďalšieho videa a maj sa.